Drahí priatelia, občania, z celého srdca vám ďakujem, že ste prijali pozvanie na túto vzácnu chvíľu. Že ste prijali pozvanie a prišli ste na toto miesto. Miesto lásky a pravdy. Už dávne veky ukazujú, že pri hľadaní pravdy a jej nasledovaní sa vedú diskusie. Zvlášť priestor školy je pôdou, na ktorej sa pracuje s pravdou. Gymnázium svätého Andreja sa snaží už viac ako 20 rokov na poli vzdelávania mládeže a dnes aj dospelých sprístupňovať pravdu, ktorú formuje intelekt človeka, ale aj pravdu, ktorou ukazuje Krista v srdcu človeka. Po poznaní pravdy prichádza vytvorenie vzťahu k pravde, ktorý sa prejavuje vernosťou a odzrkadľuje sa v prijatí pravdy i pravdy Krista za životný štýl, ktorý môžeme smelo nazvať svetosťou. A na tejto ceste od poznania pravdy k jej uskutočňovaniu, žitiu je nevyhnutné dozrievať aj prostredníctvom diskusie, zdieľania, počúvania, premeny zmýšľania a následne konania. Ideál pravdy si skutočne vždy vyžaduje diskusiu. Už pripomeňme si stretnutie Piláta s Kristom. Pilát mu povedal: tak predsa si kráľ. A Ježiš odpovedal: sám hovoríš, že si kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo v pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pilát mu povedal: čo je pravda? A napriek tomu, že uveril, jeho rozhodnutie nebolo slobodné. Na deň 7. februára 2015, ktorý príde už o 25 dní, vyhlásil pán prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska na základe iniciatívy Aliancie za rodinu s viac ako 400 000 podpismi občanov v petícii referendum s 3 otázkami. Prichádzame preto s týmto stretnutím, aby sme vás povzbudili k účasti na referende a aby sme vám predstavili význam referendových otázok. Táto diskusia je samostatnou aktivitou Gymnázia svätého Andreja, na ktorú prijali pozvanie vzácni hostia. Dôstojný pán Robert Neupauer, pán Marek Michalčík a pani Renáta Ocilková. Dnešné stretnutie bude prebiehať v 2 základných etapách. Najprv odznejú diskusné príspevky našich hostí a potom budú odpovedať na vaše otázky alebo na otázky, ktoré som si pre istotu pripravil. K dispozícii sú aj písacie potreby a lístky, na ktoré môžete napísať vašu otázku a počas príspevkov ju adresovať našim hosťom do pripravenej predvolebnej urny, ktorá je na stole vzadu. Rovnako pri vstupe do Veľkej dvorany ste si mohli všimnúť stôl, kde sú rôzne letáky s problematikou rodovej ideológie, sú tam nejaké modlitby, povzbudenia, ktoré sme pre vás pripravili, aby ste tieto myšlienky, ak to uznáte za vhodné, pomohli šíriť ďalej. Môžete si dať z týchto letáčikov zobrať, tak aby nezostal ani jeden, poprosím. A zároveň vás chcem poprosiť o takú duchovnú podporu, modlitbu za referendum a ak uznáte za vhodné aj za trošku finančnú pomoc pri tejto akcii. Prejdeme teda k veci a privítame teda našich hostí, mojich priateľov. Robert Neupauer. Od roku 2010-2013 absolvoval postgraduálne štúdia na Inštitúte Jána Pavla II. Pre štúdium manželstva a rodiny v Ríme a v súčasnosti je poverený pastoráciou manželov a rodín v spišskej diecéze a zároveň pôsobí ako výpomocný duchovný v Liptovských Revúcach. Preto sme pozvali Roberta medzi nás. Marek Michalčík je slovenskej verejnosti známy ako dlhoročný riaditeľ Fóra života. Dnes jeho podpredseda, v roku 2013 patril medzi hlavných organizátorov Národného pochodu za život v Košiciach a vo svojom povolaní sa venuje predovšetkým ochrane života od narodenia až po smrť a v prípade referenda bol spoluorganizátorom petície za vypísanie referenda o rodine. Preto je tu Marek a Renátka.
Ocilková. Vyštudovala Pedagogickú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave, Fakultu sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského, Ústav verejnej politiky a ekonómie a ako hosťujúci študent na Humboldtovej univerzite v Berlíne študovala politológiu. Stážovala na ministerstve školstva Slovenskej republiky a v nemeckom parlamente Bundestagu. Pracovala na úrade vlády Slovenskej republiky a v kancelárii Národnej rady Slovenskej republiky. Teraz pôsobí ako výkonná riaditeľka Fóra života a ako tajomníčka Združenia katolíckych škôl Slovenska. Na expertných rokovaniach a rozporových konaniach k stratégiám rodovej rovnosti a ochrany a podpory ľudských práv zastupovala Konferenciu biskupov Slovenska. Zároveň je členkou výboru pre rodovú rovnosť pri Rade vlády za Fórum kresťanských inštitúcií. Robert je kňaz, Marek je teda manžel a rodič, a rovnako Renátka je manželka a rodička a obidvaja majú po tri krásne deti. Robert je kňaz, to som spomínal. Ale tiež pochádza z rodiny. Takže vítajte v Ružomberku a prejdeme na diskusné príspevky. Tie sa týkajú 3 referendových otázok, na ktoré budeme v národnom plebiscite odpovedať. Prečítam ich, aby sme si ich pripomenuli. Prvá. Súhlasíte s tým, aby sa manželstvo nemohlo nazývať žiadne iné spolužitie osôb okrem zväzku medzi jedným mužom a jednou ženou? Súhlasíte s tým, aby párom alebo skupinám osôb rovnakého pohlavia nebolo umožnené osvojenie, adopcia detí a ich následná výchova? Súhlasíte s tým, aby školy nemohli vyžadovať účasť detí na vyučovaní v oblasti sexuálneho správania či eutanázie, ak ich rodičia alebo deti sami nesúhlasia s obsahom vyučovania? Tá tretia otázka vyprovokovala aj toto stretnutie. Takže poprosím teda našich hostí o diskusné príspevky, ktoré potom môžu odznieť a pokračovať v nejakej ďalšej diskusii. Všetko v láske a pravde, pretože to je dôležité hovoriť pravdivo o veciach a hovoriť o nich s láskou. Takže nech sa páči. Takže všetkých aj ja vás srdečne pozdravujem a v prvom rade sa chcem poďakovať pánu riaditeľovi, tiež môjmu osobnému priateľovi Kamilovi Nemčíkovi za pozvanie na túto diskusiu a tiež sa chcem poďakovať za jeho angažovanosť a za jeho skutočne takú zapálenosť preto, aby sa hľadala pravda, aby sa táto pravda, ako už som spomenul, hlásala v láske. Ak by nám niekto pred 15 rokmi, v roku 2000, možno povedal, že na Slovensku sa uskutoční referendum o ochrane rodiny, asi by sme sa trochu zasmiali a možno by sme si položili otázku, o čom by vlastne také referendum bolo. Následne by sme možno skonštatovali, to nehrozí, veď to, čo je rodina, je nám úplne jasné, na čo nejaké referendum. Isté aj dnes si mnohí kladú podobnú otázku a priznám sa, že aj mne osobne sa zdá čudné, nebojím sa povedať, že až absurdné hlasovať o otázkach, ktorých odpovede nemusíme hľadať v nejakých veľkých encyklopédiách, múdrych knihách, vedeckých prácach, pretože tieto odpovede sú zapísané hlboko do prirodzenosti každého jedného z nás, každého človeka, žijúceho na tejto zemi. Sú zapísané do knihy, ktorá sa volá Ľudský život. A odpovede na tieto otázky nachádzame v samotnej ľudskej skúsenosti. Žiaľ, tieto odpovede sú dnes možno viac zastrené dospelým
ako deťom samotným. Každá ľudská skúsenosť, môžeme povedať, skúsenosť človeka, zdravý ľudský rozum nám priam diktujú to, že manželstvom sa nemôže nazývať žiadny iný zväzok, než ten, ktorý vytvorí jeden muž a jedna žena. To, že najlepším predpokladom pre výchovu dieťaťa nemôže byť žiadne iné prostredie ako to, ktorému vo svojej vzájomnej láske, úcte poskytnú jeho vlastní biologickí rodičia, muž a žena, otec a mama. Zároveň to, že sú to práve rodičia tohto dieťaťa, ktorí majú osobitné právo i povinnosť vychovávať a zvoliť si takú výchovu pre svoje dieťa, ktorá bude v súlade s ich morálnym, náboženským i kultúrnym presvedčením. Áno, zdá sa absurdné zvolávať referendum na tieto otázky, ale zároveň musíme povedať, že zvolať ho je dnes, žiaľ, chvála Bohu, na druhej strane aj nevyhnutné. Áno, je nevyhnutné, pretože sme súčasťou kultúry, ktorá si prestala vážiť pravdu. Ja som sa otočil, keď Kamil uvádzal túto diskusiu. Ja som si povedal, to nie je možné, pretože my sme sa nedohodli, o čom budeme v podstate, on o čom bude rozprávať, ja o čom budem rozprávať. A len nadviažem na jeho slova. Sme súčasťou kultúry, ktorá si prestala vážiť pravdu, začala ju úplne relativizovať, ba dokonca popierať. Postmoderná kultúra má vlastne rozprávať to, že každý má tú svoju pravdu a každý sa slobodne môže rozhodnúť žiť podľa tej pravdy, ktorej on sám verí. Ako keby už viac neexistovala nejaká jedna jediná objektívna pravda, ktorá by bola princípom konania človeka a zároveň aj slobody, teda rozhodovania človeka. A to popretie objektívnej pravdy, tá relativizácia, došla k tomu, že sa začal relativizovať človek ako taký a zároveň, že sa začal človek ako taký úplne popierať. Ja si spomínam na jedného nášho profesora, ktorý nám v Ríme spomínal takú osobnú skúsenosť s tým, ako Ján Pavol II raz pozval na večeru do letného sídla Castel Gandolfa profesorov z novo otvoreného inštitútu, kde som aj ja mal možnosť študovať. A tento inštitút Ján Pavol II otvoril 13. mája 1981. Dopoludňa otváral inštitút, popoludní bol na ňom spáchaný atentát. Inštitút o manželstve a rodine. A keď sa pápež dostával v tej rekonvalescencii, tak v to leto si pozval na večeru tých profesorov a už keď tak sedeli pri tej večeri, tak v tej jedálni nastalo ticho a dosť dlhá chvíľa ticha. A do tej chvíle ticha profesori nechceli nejakým spôsobom rušiť Svätého Otca, pretože si mysleli, že ešte unavený a tak nechceli viesť nejaké ťažké debaty teologické, filozofické, a tak bolo ticho. A Ján Pavol II do toho ticha po tej istej chvíli tak búchol po stole a povedal tieto slova: dnešný človek nevie, kým je. O to viac môžem povedať tieto prorocké slova si uvedomujeme, keď počúvame vyjadrenia, že mužmi a ženami sa nerodíme, ale sa nimi stávame. O to viac si to uvedomujeme, keď počujeme, že každý človek má právo sa rozhodnúť, či chce byť mužom alebo ženou, bez toho, aby sa pozrel na svoje vlastné telo. Ako by jeho telo viac nerozprávalo o tom, kým je. A teda takto vidíme, že v kríze je identita človeka. Ja som na rukom hodil tento obrázok, že skutočne dnešný človek nevie, kým je víťaza minuloročnej Eurovízie. V kríze je identita človeka a to preto, lebo človek si, môžem povedať, istým spôsobom odpílil alebo postupne odpíľuje korene svojho vlastného ja. A tými koreňmi je pravda a
sloboda. Sloboda sa dnes chápe ako autonómnosť, nezávislosť a zároveň sa absolutizuje. A práve toto narúša tú identitu každého človeka. A tak, nadväzujúc na tieto slova, by som práve sa chcel vyjadriť tej prvej referendovej otázke, ktorá tu už zaznela a bola prečítaná. Či súhlasíte s tým, aby sa manželstvom nemohlo nazývať žiadne iné spolužitie osôb, okrem zväzku medzi jedným mužom a jednou ženou? Prečo by sa manželstvo nemohlo nazývať žiadne iné spoločenstvo osôb? Isté každý z nás vnímame manželstvo ako zväzok či spoločenstvo, ktoré je úplne odlišné od iných zväzkov či spoločenstiev, ktoré ľudia vytvárajú vo svojom živote. Manželský zväzok je radikálne odlišný od zväzu požiarníkov, od spoločenstva alebo zväzu nejakých futbalistov alebo turistov. Prečo je tak výnimočný? Chcel by som vám ponúknuť dve odpovede. V našom živote sa stretávame s tým, že existujú zákony a veci, ktoré si my sami nemôžeme vybrať podľa svojej slobodnej vôle, ale sú nám vopred dané. A teda naša sloboda nie je absolútna. Nikto z nás si napríklad nevybral to, do akej rodiny sa narodí. Nikto z nás si nevybral rodičov, najbližšiu rodinu, prostredie, v ktorom vyrastal. Nikto z nás si nevybral farbu plete. Nikto z nás nevybral farbu hlasu. Tá moja je dneska zastrená, lebo mám nádchu. Aj za to sa ospravedlňujem. Ani to som si nevybral. Manželstvo medzi jedným mužom a jednou ženou je teda takou formou zväzku, ktorá je tu daná. A človek ju nemôže zmeniť, ale môže ju jedine prijať. Je tu daná a teraz nasledujú tie dve odpovede. Prečo? Pretože je tu prirodzenosť osoby a zároveň je tu prirodzenosť lásky. Skúsme sa pozrieť na tú prvú prirodzenosť osoby. Áno, človek vo svojej prirodzenosti, osoba vo svojej prirodzenosti existuje v dvojakej forme. Ako muž a ako žena. Žiaľ, dnes práve toto základné rozlíšenie človeka ako osoby sa úplne popiera práve ideológiou gender. Človek stvorený ako muž a žena. Zástancovia tejto ideológie hovoria, že to nie je pravda. Že každý z nás si môžeme vybrať, k akému rodu chceme patriť, bez ohľadu na naše pohlavie, bez ohľadu na naše telo. A tak máme množstvo rodov a zástancovia tejto ideológie tvrdia, že vlastne tá naša sexualita je flexibilná, je meniaca sa. A kedy ako uznám za vhodné, kedy ako sa cítim, taký mám rod. Každý z nás sa narodil ako muž a žena. Naše telo, naša ľudská prirodzenosť nám jasne o tom hovorí. To, že som mužom alebo ženou, nemôžem jednoducho zmeniť, ale môžem to jedine prijať. Ak nepríjmem samého seba, tak sa zničím. Ak nepríjmem vlastnú prirodzenosť, prirodzenosť sa v latinčine povie natura. To isté pomenovanie používame aj pri prírode. A dnes nachádzame veľa programov na ochranu prírody a chránime prírodu. Ružomberok, Liptov vôbec sa nachádza skutočne v srdci prírody, Choďské vrchy, Veľká Fatra, nedaleko Nízke Tatry. A veľa sa hovorí o ochrane prírody. Čo znamená vlastne chrániť prírodu? Znamená ju prijať ju taká, aká je a nezasahovať do nej takým spôsobom, že ju človek zdevastuje. Môžeme do nej zasahovať, ale len natoľko, nakoľko ju zušľachtíme. Jednoducho povedané, prijať prírodu a chrániť ju znamená rešpektovať zákony,
ktoré sú do tej prírody vpísané. Predsa nebudem orezávať stromčeky uprostred mája, keď neožem jablonu uprostred mája, keď bude naplno rozkvitnutá, aby mi v jeseni priniesla ovocie. Musím rešpektovať zákon, ktorý je tam vpísaný. A musím to prijať, tak ako to je. Skúsme tento príklad analogicky preniesť na človeka. Áno, to, že existujeme v dvojakej forme ako muži a ženy, musíme jednoducho prijať. Ak to nepríjmeme, ak nepríjmeme našu prirodzenosť, jednoducho zničíme samých seba, zničíme aj celú spoločnosť. Možno ste zachytili počas Vianoc na Vatikánskom rozhlase krásny príhovor Cyrila Vasina, arcibiskupa, sekretára v Ríme na Kongregácii pre východné cirkvi, kde tento náš rodák, Slovák, hovoril o tom, že skúste dať dieťaťu nakresliť Betlehem alebo poukladať figurky v Betleheme. To prvé, čo dieťa urobí, alebo ten základ, ktorý v tom Betleheme je, že položí Máriu Jozefa do stredu Ježiša a otočí ich k sebe. Pretože vie to dieťa, že žena a muž patria k sebe. Ďalej arcibiskup v tom príhovore hovorí o tom, no skúste možno tomu dieťaťu zobrať figurku Panny Márie a svätého Jozefa a namiesto nich tam dať 2 kráľov, možno o pár rokov 3 kráľov, možno o pár rokov 10 kráľov. Dieťa sa na vás pozrie a povie, takto to nefunguje, takto sa veci nemajú. A ja som mal podobnú skúsenosť, keď som bol cez Vianoce doma vo svojej odmejúci v Spišských Vlachoch. Bol som tiež v Betleheme pokloniť sa. A keď som kľačal, boli tam poukladané výkresy niekoľkých detí, ktoré mali nakresliť zrejme Vianoce v rodine. A množstvo výkresov, alebo všetky výkresy samozrejme zobrazili rodinu, otec, mama, deti, súrodenci, podľa toho, koľko ich je. A na zopár tých výkresov bolo práve podobný výkres, aký má aj Aliancia teraz, ako kampaň k referendu, kde sú navzájom pochytaní za ruky. Skutočne čoraz viac nám rezonujú Ježišove slova. Ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete. A teda to, že človek je takto stvorený, tá prirodzenosť osoby, stačí sa pozrieť na dieťa. Len my vo svojej autonómnosti a pýche toto nechceme rešpektovať. Druhá je prirodzenosť lásky. Áno, aj láska má svoju prirodzenosť. Nie sa pod láskou chápe množstvo, hoci ako sa láska chápe, a častokrát je za lásku považuje to, čo vôbec láskou nie je. Áno, aj láska má svoju prirodzenosť. Aj prirodzenosť sa odvíja možno v takých 3 bodoch. To prvé je, že láska vytvára jednotu. To druhé je, že láska prináša so sebou život. A to tretie, že láska je výlučná a zároveň nesie v sebe prísľub večnosti. Tak v krátkosti si prejdeme práve tieto 3 body. Prirodzenosť lásky. Láska vytvára jednotu. Áno, láska mužov futbalu vytvorí z nich jeden tím. Princípom, podstatou lásky je vytvorenie spoločenstva. Princípom jednoty je láska. Lenže manželstvo je výnimočný zväzok lásky. Nie je hociaký zväzok lásky, aký napríklad majú tí futbalisti. A je tam výnimočná láska a preto je potrebné, aby tam bola výnimočná, a preto tá láska tvorí výnimočnú jednotu. Ale na to, aby láska vytvorila výnimočnú jednotu, musí existovať, môžem povedať, výnimočná alebo úplná maximálna rozdielnosť osôb. Dokonca aj vo futbalovom týme istá rozdielnosť musí existovať, nemôžu byť všetci brankári.
Jednota je možná len na základe rozdielnosti. A keďže manželstvo je výlučným zväzkom jednoty, je tam výlučná láska, musí tam byť aj výnimočná rozdielnosť. A práve výnimočná rozdielnosť medzi osobami je maximálne zjavená v pohlaví. To, že existujeme ako muži a ženy. A preto medzi dvoma ľuďmi rovnakého pohlavia nemôžeme nazvať toto ich spolužitie a nemôžeme chcieť ho nazvať manželstvom, pretože nie sú schopní vytvoriť najlepšiu jednotu, akú je človek schopný vytvoriť na tejto zemi. Pretože nie je medzi nimi maximálna rozdielnosť osôb, rozdielnosť pohlaví. Po druhé vidíme, že láska zo sebou prináša život. Benedikt XVI to v jednej zo svojej encyklík napísal: koho sa dotkne láska, začína tušiť, čo vlastne znamená život. A keďže manželstvo je výnimočným zväzkom lásky, manželstvo zároveň je schopné dať aj výnimočný spôsob alebo druh života. To, že láska zo sebou prináša život, vidíme z našej ľudskej skúsenosti, keď sa dvaja mladí zaľúbia do seba, do ich života vstúpi láska, ich život sa začne meniť, začnú viac žiť, ožijú, lebo našli zmysel života. To, že cez Vianoce sme boli spolu ako spoločenstvo lásky v rodinách, možno by sme túžili, aby ten štedrý večer trval, aby neprestal. A teda, pretože sme sa cítili, sme žili viac, pretože sme viac cítili, viac vnímali lásku. A teda láska je nositeľom života. A keďže manželstvo je výnimočným zväzkom lásky, je tam prítomná výnimočný druh lásky, táto láska prináša aj výnimočný spôsob alebo druh života, a to je nová ľudská osoba, dieťa, obraz rodičov, ich vzájomnej lásky a zároveň obraz Boha samotného. A preto láska vyjadrená láska v úvodzovkách vyjadrená pohlavne, vyjadrená telesne, vyjadrená medzi dvoma osobami rovnakého pohlavia nemôže byť skutočnou láskou, ale len láskou fiktívnou. A preto, keďže tam nie je skutočná láska, nemôže tam prísť ani plnosť života, teda dieťa. Je prirodzené, že z dvoch mužov sa dieťa prirodzene narodiť nemôže, ani z dvoch žien. A po tretie, k prirodzenosti lásky patrí to, že nesie v sebe ten prísľub jedinečnosti a večnosti. V tej referendovej otázke znie tá referendová otázka, že je to manželstvo medzi jedným mužom a jednou ženou. Pretože človek výlučnou láskou nie je schopný milovať viacero ľudí. Nemôžem povedať, takisto milujem ťa, manžel svojej manželky, a zároveň takisto milujem ťa, svojej kolegyni v práci. Človek výlučne je schopný milovať jedine jedného človeka, pretože nie sme Bohmi. Nie sme Boh. Boh miluje výlučnú lásku nás všetkých, ale my sme len ľuďmi. A teda preto sa hovorí o jednom mužovi a o jednej žene a zároveň táto láska v sebe nesie aj ten prísľub večnosti. To znamená nielen, že len ty, jedine ty, ale aj navždy ty. Navždy ty po celý život. A preto aj ja osobne súhlasím s tým, aby sa manželstvom nemohlo nazývať žiadne iné spoločenstvo, iné spolužitie osôb, okrem zväzku medzi jedným mužom a jednou ženou. A ja na túto referendovú otázku odpoviem áno. Čo ma zarazilo, keď pán riaditeľ v úvode predstavoval túto diskusiu, a to fakt nebolo dohodnuté, položil túto otázku. Čo je pravda? Pred Pilát kladie túto otázku Ježišovi a Ježiš mlčí. Ježiš mlčí. A Pilát nedokázal z tohto mlčania vybadať odpoveď. A to je to, že tá pravda bola pred ním. Pravda bola pred ním. Existuje pravda. Existuje jedna jediná objektívna pravda. Existuje pravda o mne, o tebe, o manželstve, o rodine. Jedna jediná. Prijať pravdu s veľkým P znamená prijať seba samých. A preto vás chcem tiež tak povzbudiť a pozvať k tomu, aby sme
skutočne toho 7. februára dali hlas pravde. Aby sme aj našim deťom vytvorili skutočne budúcnosť, ktorá bude postavená na láske a na pravde. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Ďakujem veľmi pekne otcovi Robertovi a poprosím o predstavenie toho pozadia druhej referendovej otázky Mareka Michalčíka. Prajem všetkým príjemný večer. Tu v Ružomberku, v takom trošku ideovom srdci Slovenska. A podobne ako hovoril predo mnou Robert, pred 15 rokmi, keď sme poprvýkrát dostávali správy zo zahraničia o tom, že vznikajú nové rodinoprávne inštitúty, tak mnohí sme si nemysleli, že to s takou razanciou a s takou rýchlosťou môže prísť aj k nám na Slovensku. Osobne si pamätám, že som sa rozprával s predsedom jednej najvýznamnejšej organizácie, ktorá sa zaoberá náhradnou pomocou deťom, ktoré potrebujú náhradnú rodinnú starostlivosť, ktorý hovoril, a to k nám nepríde, to my sa nemáme čoho báť. Ja už vtedy som si nebol celkom istý, že by som mal byť taký pokojný a spokojný. A čas teda nám ukázal, že dnes musíme sa nejakým spôsobom k týmto otázkam vyjadriť, či už v referende alebo iným spôsobom. My tu dnes máme na stole referendum a máme príležitosť s týmto faktom niečo urobiť. Keby aj niekto napríklad mal nejaké problémy s tým mechanizmom, že prečo práve referendum, v tejto chvíli už dá sa povedať, že to je bezpredmetné, pretože máme to na stole a jediná otázka, ktorá teraz je pred nami, je to, ako sa zachováme v tejto chvíli, ktorú nám priniesla historická skutočnosť. Ja mám rozprávať o tej druhej otázke, ktorá je položená v referende, ktorá sa týka adopcie detí. Mám to trošku zjednodušené, pretože ten základ, ktorý je alfou a omegou celého problému, práve vysvetlil môj predrečník, pretože to je základ aj pre tú druhú otázku. Ja tu mám jeden slajd z prezentácie organizácie Úsmev ako dar, ktorá sa zaoberá náhradnou rodinnou starostlivosťou už 25 rokov. A je to vlastne taká pyramída, ktorej sa držia na základe vedeckých informácií, na základe skúseností a na základe aj prírodzeného rozumu, čo tisícročia ľudia vedia. Úplne na vrchole tej pyramídy je vlastná rodina, založená manželstvom, ktorú tvorí muž, žena, dieťa, alebo ich deti. Toto je jednoducho ideál, ktorý pracovníci pracujúci v systéme náhradnej starostlivosti už na akomkoľvek poste alebo v akejkoľvek úlohe majú stále pred sebou. Tento ideál používajú v každej situácii, ktorá nastane. Čiže prvé je vlastná rodina, druhé je príbuzná rodina, tretie je náhradná rodina, či už pestúnská starostlivosť alebo osvojenie, teda adopcia. A niekde dole v tej pyramíde je prechodný detský domov. Teda nejaká inštitúcia, inštitucionálne zariadenie. Keď si zoberiete od spodu nahor, to úplne dole sa najmenej podobá rodine a to úplne je rodina.
ale všetky tie stupienky, ak sa niekto nachádza napríklad v prechodnom detskom domove, je veľké úsilie vynakladané na to, aby sa posunulo to dieťa bližšie k tomu ideálu, ktorým je prirodzená vlastná rodina. Je to úplne niečo prirodzené, ale vlastne preto je táto otázka položená v referende, pretože vidíme, že tak ako prirodzenosť manželstva, že to je zväzok muža a ženy, je možné spochybniť, čo vidíme teraz reálne, a nie sú to už len nejaké extrémne výstrelky nejakých Holanďanov alebo Belgičanov, ale v roku 2013 už redefinovali manželstvo Francúzi, čo sú jeden z líderských národov Európy. Veľká Británia, opäť, to už sú veľké národy, ktoré vplývajú na celú geopolitiku celej Európy. Tak keď vidíme, že niečo prirodzené sa zmenilo v týchto krajinách, tak vidíme, že už ani táto pyramída nemusí byť taká samozrejmá. Napriek tomu, že naše organizácie, ktoré sa venujú náhradnej rodinnej starostlivosti, v tom majú jasno. To je prvá vec, ktorú považujem zároveň aj za takú najdôležitejšiu, že ak existuje jeden ideál, ktorý je nenahraditeľný, tak potom k nemu by malo smerovať všetko. Tá nová ideológia, o ktorej hovoril môj predrečník, hovorí o tom, že ten jeden ideál neexistuje. Že existuje paralelne viacero ideálov. Že jednoducho je možné dať na jednu úroveň vzťah, na jednej strane manželstvo a na druhej strane nejaký iný vzťah. Povedzme dvoch ľudí, homosexuálov, alebo potom už vlastne nemáme zábrany alebo nemáme hranice, kde sa tá definícia alebo tá zmena definície rodiny môže zastaviť. Ďalšou možno samozrejmou vecou, ktorú zažívame všetci my, rodičia, ktorí máme tú možnosť, že prežívame manželstvo a sme obdarení deťmi, tak je rozdiel medzi prínosom muža a prínosom ženy vo výchove detí. Ja ako chlap, samozrejme, až by som povedal, až cítim, aký som nenahraditeľný v mojej rodine. Je to možno trošku spôsobené aj tým, že mám samé dcéry. Čiže som, dá sa povedať, jediný zástupca toho druhého pohlavia v našej rodine, ktorý je schopný svojim deťom už len svojou existenciou odovzdávať veľmi dôležitú informáciu, že teda svet je svetom mužov a žien a že moje deti, pre moje deti som ja tým prvým človekom, s ktorým oni prenikajú do myslenia alebo do toho mužského sveta. Keď idem napríklad na futbal, to nerobím manželka, že by išla v sobotu večer na futbal, to vidia moje deti na svojom otcovi. A takýchto rozdielov, samozrejme, každý to poznáme z našej rodiny, je neúrekom. Môžeme tu spomenúť, ja neviem, zo začiatku v tých ranných štádiách výchovy je dôležitejšia úloha ženy, či už pri fyzických alebo aj takej psychologickom vytváraní bezpečia. Už len tým, že žena je schopná kojiť, že žena častejšie prejavuje svojim deťom lásku fyzickým kontaktom. Toto je niečo úplne iné, čo odovzdáva, alebo na rozdiel od ženy, otec odovzdáva svojim deťom
skôr tie charakterové vlastnosti, ako je napríklad disciplína, ako je dodržiavanie nejakých stanovených noriem, ktoré si v rámci rodiny stanovia napríklad aj samé deti. A takýchto príkladov samozrejme je veľmi veľa. Dieťa, a to sú opäť veci, ktoré potvrdzuje životná skúsenosť, ale aj vedecké výskumy. Dieťa na to, aby vyzrelo zrelú osobnosť, potrebuje príklad mamy a príklad otca. Či už sa jedná o dceru alebo o syna. Jednoducho, rodičia sú nenahraditeľní. Preto v systéme náhradnej starostlivosti napríklad, keď sa stane nejaká tragická udalosť v rámci rodiny, odporúčajú odborníci, ktorí sprevádzajú túto rodinu v tomto ťažkom prechodnom období, aby napríklad, ak rodina stratí otca, aby matka s deťmi kontaktovala napríklad častejšie sa so starými rodičmi, kde ten element detka do istej miery zaplňa tú medzeru. Alebo s nejakým iným príbuzným, so strýkom a podobne. Práve preto, aby tie deti neboli ochudobnené o ten mužský element. Ale už sa samozrejme žije vo vedomí, že ten ideál nevieme dosiahnuť, ale bez toho vedomia toho ideálu, tak tá rodina by možno, keby bola kultúrne ovplyvnená, že ideál neexistuje, tak by nevedela, akým spôsobom môže pomôcť svojim deťom. Ďalší taký vážny alebo negatívny vplyv, ktorý môže mať na deti upustenie od ideálu rodiny, ktorú tvorí manželstvo muža a ženy, je pravda. Ja som tretí človek, ktorý to tu spomína. Jednoducho, deti sa raz dozvedia v škole, že každý má otca a mamu. Každý má svojho biologického otca a svoju biologickú mamu. To, že napríklad bolo počaté umelým oplodnením a že bolo vynosené náhradnou matkou niekde v Indii, toto určite na jeho identite, na jeho vnútornom pokoji nepríde. Ale ak uznáme kultúru, ktorá neguje manželstvo muža a ženy ako za len jednu z možností, tak potom toto všetko je možné a toto všetko je normálne. Ale dieťa bude cítiť, že zostalo oklamané a že zostalo ochudobnené, či už o matku alebo o otca. Častokrát naši oponenti používajú taký príklad napríklad nefunkčnej rodiny, kde je alkoholik otec a funkčného, krásneho, homosexuálneho pána. Ak chceme porovnávať, musíme porovnávať rovnaké podmienky, teda funkčný v úvodzovkách, homosexuálny pár, ideálny, možno vysnívaný a funkčnú rodinu. V každom prípade, ak porovnáme takýto prípad, vždy tam zostane jeden veľký rozdiel. A ten rozdiel je v tom, že buď tomu dieťaťu chýba matka, alebo mu chýba otec. Len tam, kde je mama a otec, tam dieťa nezostáva ochudobnené od to, čo potrebuje. Dá sa povedať, že existuje zhoda, že najideálnejším prostredím pre výchovu dieťaťa je rodina tvorená manželstvom muža a ženy ako stabilnému vzťahu. Kto toto tvrdil, že nie je pravda, bol experimentátor, ako napríklad za francúzskej revolúcie alebo za komunizmu, kde sa jednoducho experimentovalo s deťmi, kde sa experimentovalo s tým, že ženy boli posielané do baní a my dnes v 21. storočí
mám pocit, že ako keby sme sa vracali o x rokov dozadu. Potom už len pár poznámok. Tá referendová otázka, vlastne všetky referendové otázky sú len o zachovaní súčasného stavu. Pri tvorbe týchto otázok bol ten pohľad upretý dopredu a niekde za hranice našej republiky. Dopredu v tom zmysle, že čo by sa mohlo stať v prípade, že by toto neplatilo, a za hranice, že čo by sa mohlo, alebo čo sa deje už v krajinách, ktoré sú neďaleko nás. Toto referendum, respektíve tieto otázky a kladná odpoveď na tieto otázky nemení súčasný stav. A to platí aj pre náhradnú rodinnú starostlivosť. Jednoducho, my si chceme zachovať tento štýl náhradnej rodinnej starostlivosti, tento princíp, ktorý je tu teraz prijímaný ako správny a dobrý pre deti. Pretože každý pracovník v systéme náhradnej rodinnej starostlivosti by mal mať v prvom rade pred sebou záujem dieťaťa. Jedna poznámka k výskumu. Jeden príklad. Asi pred mesiacom v denníku SME vyšiel článok. Vedci austrálski zistili, že alebo neviem, či to bolo teraz, lebo boli dva také výskumy. Jeden sa týkal výchovy detí homosexuálnym párom a druhý sa týkal vzniku homosexuality. Ale jednoducho tento výskum, ktorý sa týkal výchovy detí homosexuálnym párom, tak kde si v Austrálii vyšiel, že dokonca deti, ktoré sú vychovávané homosexuálmi, lepšie prosperujú ako deti, ktoré sú vychovávané manželmi. Z tých všetkých výskumov, ktoré ja poznám, ktoré napríklad sa dlhodobo a opakovane konajú v Spojených štátoch amerických, tak je to jednoducho nepochopiteľný výskum a ťažko sa ubrániť nejakému vedomiu, že dnes politika a ideológia sa jednoducho dostáva aj na vedeckú úroveň, respektíve do prieskumu, do výskumov, ktoré môžu mať istú spoločenskú objednávku. Keď si to zoberiete, napríklad niektoré pravidlá, ktorými sú riadené financovanie z Európskej únie, tak sú tam vsunuté požiadavky napríklad na rodovú rovnosť alebo na zabezpečovanie sexuálnej výchovy a podobne. Tam samozrejme závisí už na tom kóde, ako to prečítať. Hej. Ale častokrát napríklad nie len v západnej Európe, ale už aj na Slovensku, to prečítanie tejto výzvy tak, aby sme tie financie dostali, znamená, že vyhovieme ideológii, ktorú Európska únia pretláča. Preto by som chcel aj vyzvať na takú ostrážitosť a ak chceme zhodnotiť nejaký výskum alebo prieskum, treba ísť čo maximálne ku zdroju toho výskumu, teda ja neviem, na nejaké to vedecké pracovisko, na nejakú univerzitu a nehať si to potvrdiť alebo skontrolovať nejakým človekom, ktorý sa pohybuje v univerzitnej oblasti. Pretože v tejto oblasti sa jednoducho ideologizuje podobne ako v politike. Čiže na záver ja už by som len chcel by som vás teda povzbudiť k tomu, aby sme pri druhej referendovej otázke mysleli jednak na deti, ktoré sú v systéme náhradnej starostlivosti, ale jednak aby sme aj mysleli na celú spoločnosť, pretože ak rezignujeme na ideál rodiny, potom my nebudeme vedieť pomáhať. My nebudeme vedieť vlastne kam
kam má smerovať v rámci pomoci najbližší krok. Pretože ak stratíme ideál, stratíme cestu. A veľmi by som si neželal, aby sme skončili napríklad ako vo Veľkej Británii, kde po vynikajúcich stáročných výsledkoch mnohých katolíckych adopčných agentúr, tak tieto adopčné katolícke agentúry boli nútené skončiť. Práve preto, pretože im nedovolila ich profesionálna česť jednoducho neuprednostňovať deti do rodín, ktoré majú lepšie predpoklady na ich výchovu, ako do rodín, ktoré tieto predpoklady nemajú. Tam totiž v rámci tzv. Nediskriminácie nemôžu uprednostniť pri adopcii normálnu rodinu založenú manželstvom pred párom homosexuálnym. Musia nehať adoptovať to dieťa do tej rodine, do toho vzťahu, ktorý je práve v poradovníku. A ja si nemyslím, že toto je v záujme detí a nemyslím si, že to je ani v záujme spoločnosti. Ďakujem veľmi za pozornosť. Ďakujem Marekovi veľmi pekne za diskusný príspevok a poprosím k tomu poslednému príspevku k tretej referendovej otázke, ktorá vyvolala aj vo mne taký pocit, že k tomu zase treba vyjadriť, lebo týka sa školstva a ďakujem veľmi pekne, že prijala Renátka pozvanie. Jednak aj preto, že pôsobí ako tajomnička Združenia katolíckych škôl Slovenska, že má k tomu naozaj konkrétne informácie. Dobrý večer. Chcem vám povedať na úvod, že ja nepatrím k zvolávateľom referenda ani k autorom referendových otázok. Ja som jedna z vás, ktorá si najprv potrebovala ohmatať opodstatnenosť týchto otázok, petície a referenda. Žiaľ, veľmi rýchlo som si ohmatala opodstatnenosť petície a referenda práve na tejto otázke týkajúcej sa vzdelávania, výchovy a vzdelávania. Tá posledná otázka, dnes teda tretia, pôvodne to bola štvrtá, znie: súhlasíte s tým, aby školy nemohli vyžadovať účasť detí na vyučovaní v oblasti sexuálneho správania či eutanázie, ak ich rodičia alebo deti samé nesúhlasia s obsahom vyučovania? Prečo vlastne má táto otázka opodstatnenie? Najprv uvediem zo pár krátkych príkladov zo zahraničia, aby ste si uvedomili, že tá hrozba je vážna a veľká a hneď teda prejdem k Slovensku, že je žiaľ aj u nás reálna. Príklad z Nemecka. V Nemecku, v Spolkovej republike Baden-Württemberg, školské odbory sa venujú vyslovene lesbienpolitik, tak to majú vlastne takúto sekciu na svojej internetovej stránke, kde sa venujú výchove a právam lesbiek, gejov, bisexuálov, transsexuálov, intersexuálov na školách. Školia k tomu učiteľov a majú k tomu niekoľko špeciálnych brožúrok. Tie brožúrky majú rozsah 20 až 90 strán. Tu sú názvy tých brožúrok: lesby a gejovia v škole, konštrukcie pohlaví a predstavenie LGBTI v učebniciach, lesbický a gejovský životný štýl, téma pre školy. To je vlastne táto vľavo, to je tá učebnica nafotená teda v PDF-ku je na internete, to je titulná strana. Ja som si prelistovala tieto brožúrky v PDF-ku na internete a tam vlastne učia učiteľov k tomu, vedú učiteľov k tomu, aby teda boli otvorení týmto témam, lesbám, gejom, bisexuálom, transsexuálom, intersexuálom. Majú tam riešiť učitelia prípadové štúdie, napríklad takú, že predstavte si, že v septembri ste prišli po prázdninách do školy a v zborovni vaša kolegyňa Hanna Klaus sa predstaví, že už nie je Hanna Klaus, ale Johannes Klaus. Ako zareagujete? Ďalej sú tam otázky, ktoré teda dnes už žiaľ sa nedajú nájsť, ale ja som si to stihla prečítať, otázky pre žiakov v takomto duchu. Nehanbíš sa za to, že si heterosexuál?
kedy si prišiel na to, že si heterosexuál, alebo odkedy si myslíš, že si heterosexuál. Nebojíš sa, že keď si heterosexuál, že sa premnoží ľudstvo? A tieto knižky vlastne majú viesť učiteľov k tomu, aby lesby, gejov, bisexuálov, transsexuálov, intersexuálov predstavovali v dobrom svetle. Túto brožúrku, alebo tieto brožúrky som našla teda na internete školských odborov asi v roku 2013. Teraz z minulého roku, vlastne v uplynulom školskom roku, tiež v Baden-Württembersku v Nemecku, na Schelstorskom gymnáziu mali taký tzv. Deň opačného pohlavia alebo Deň opačného oblečenia. Tá téma samozrejme vyvolala veľký záujem médií, takže mali tam aj rôzne médiá v škole v ten deň. Cieľom bolo, chlapci sa mali obliecť teda do sukní a dievčatá si mali nalepiť bradu a rozprávať o pocitoch, ako sa cítia teda v tele iného pohlavia. Učitelia tiež teda a sa obliekli do oblečenia opačného pohlavia. To je vlastne fotka z toho videa, neviem, či to vidíte. Áno, je to vidieť, ako sú tam chlapci vlastne v sukniach a dievčatá s tými fúzami. A tá reportáž končí takouto vetou, že žena, muž, homo, hetero, bisexuál, to je študentom zo Schnellstorského gymnázia jedno, pretože svet nie je čierno-biely, ale farebný. Vo Švédsku, možno ste už zachytili, vo Švédsku myslím, že už 2 roky dozadu vlastne je zákon tiež vlastne na tlak LGBTI, aj sa menila gramatika. V škôlke nesmú deti oslovovať podľa rodu. Nemôže to byť dievčatko, chlapček, ona, ono. Vymysleli neutrálny rod, je preto osobitné zámeno, hen. A nesmú sa proste oslovovať podľa rodu. Už vyšla vlastne aj nová gramatika s neutrálnymi rodmi, aj prvá knižka pre deti. Kiwi a Monsterhund, Kiwi a príšerný pes, či teda pes netvor. A hlavným hrdinom je vlastne bezpohlavné dieťa Kiwi. A teraz západná Európa a Slovensko. Hrozí nám to nejakým spôsobom? V Nemecku od roku 2001 majú tzv. Girls Days, dni dievčat, ktorých cieľom je prekonať záľubu v pohlavných stereotypoch pri voľbe vzdelávacích a študijných odborov a orientovať dievčatá na výber povolania technického zamerania. Na Slovensku máme v stratégii rodovej rovnosti a v akčnom pláne rodovej rovnosti, ktorá bola schválená 20. novembra 2014, propagovať odstraňovanie vertikálnej segregácie vo vzdelávaní, najmä prírodné a technické študijné odbory ako relevantné oblasti pre ženy, podpora vyhľadávania a propagovanie talentov a v rodovo netradičných odvetviach. Takže, čo nám hrozí na Slovensku? Možno ste tiež zachytili dlhokánsky boj, viac ako dvojročný, s celoštátnou stratégiou ochrany a podpory ľudských práv v Slovenskej republike. Ten boj nie je ukončený. Táto stratégia bola niekoľkokrát stiahnutá z rokovania Rady vlády a nedostala sa na vládu, pretože vždy sa teda ozvala laická i odborná verejnosť, ako aj predstavitelia cirkvi. Možno ste to zachytili, neviem, teraz to asi na to nie je časový priestor, ale našťastie naozaj už asi 3-krát bola stiahnutá z rokovania. Naposledy mala byť vo vláde v decembri, 17. decembra podľa všetkého, a tak 16. decembra sme tiež vlastne zorganizovali protest pred úradom vlády a nedostala sa do vlády táto stratégia. Najnovšia informácia je však taká, žiaľ, že teraz v stredu pozajtra má byť na rokovaní vlády. Pre vašu informáciu znova sme vlastne písali list, ktorý dnes odišiel pod hlavičkou Fóra kresťanských inštitúcií, ktorý zastrešuje 40 mimovládnych organizácií, kde znova žiadame premiéra, aby túto stratégiu odmietli. A teraz prečo? Samozrejme, že nám záleží na ochrane ľudských práv. To je, jednak je to, nemusím ani hovoriť, že je to agendou kresťana. Je to agendou každého súdneho človeka v civilizovanej spoločnosti. Ale čo zahŕňa táto stratégia ľudských práv? Právo na vzdelanie zahŕňa aj právo získať komplexné, presné a veku primerané informácie o ľudskej sexualite. Komplexná sexuálna výchova musí venovať osobitnú pozornosť rozmanitosti, diverzite. Táto stratégia ešte nie je schválená a už sa samozrejme paralelne pripravuje, však tak ako je vlastne kalendár, pripravuje sa nový štátny vzdelávací program, to by vedel povedať aj pán riaditeľ, pre materské školy, pre základné školy, pre gymnázia.
pripravovanom štátnom vzdelávacom programe, ktorý je ešte iba v pracovnej verzii zavesený na internete, mal by byť platný od septembra 2015, je vlastne tento pre gymnázia momentálne nie je zavesený, ten sme mali ešte iba v pracovnej verzii v e-mailoch, tak v profile absolventa gymnázia je takáto veta, že absolvent gymnázia má vedieť akceptovať inakosť. Takže vlastne stratégia ešte nie je schválená, ale paralelne už sa do štátneho vzdelávacieho programu dostávajú tieto témy. Ďalej, stratégia ľudských práv obsahuje takéto odporúčanie. Výbor pre odstránenie diskriminácie žien pri OSN vyjadril vo svojich odporúčaniach Slovensku znepokojenie nad nedostatočným prístupom k sexuálnej výchove na školách. Výbor pre hospodárske, sociálne a kultúrne práva a Výbor pre práva dieťaťa v súvislosti so sexuálnou výchovou na školách vyjadril vo svojich odporúčaniach Slovenskej republike znepokojenie nad správami, že výchova o sexuálnom a reprodukčnom zdraví nie je súčasťou školských osnov. V oblasti vzdelávania v stratégii ľudských práv máme takéto odporúčania. Zabezpečiť, aby školy poskytovali inkluzívne, bezpečné a podporné prostredie pre mladých LGBTI ľudí. Prostredníctvom obsahu a foriem vzdelávania a výchovy eliminovať stigmatizáciu a ignorovanie LGBTI, skratke LGBTI, teda asi rozumiete, lesby, gejov, bisexuál, transsexuál, intersexuálov. Prispievať k pochopeniu rôznorodosti ako prostriedku humanizácie školy a spoločnosti, stimulovať školy k proaktívnosti pri prijímaní opatrení proti homofóbnej a transfóbnej šikane, vykonať analýzu učebných osnov a metodík. Tu by som sa trošičku zastavila. Ako povedal Kamil na začiatku, že chceme hovoriť v láske a v pravde. My sme častokrát vlastne obviňovaní z toho, že sme proti homosexuálom, veľmi zjednodušené obvinenia. Samozrejme, že to nemá nič spoločné s našim bojom za ochranu našich detí. Ja osobne mám kamarátov s homosexuálnym cítením, jeden z nich je dokonca naozaj hlboko veriaci kresťan, chodievali sme spolu na púte do Čenstochovej a snaží sa žiť čisto. Vie o tom, že jeho jediná odpoveď je, aby žil v pokoji, vo vzťahu aj s Bohom, žiť čisto. Viem, že je to ťažké. Napriek tomu poznám mnoho heterosexuálne orientovaných ľudí, mladých mužov i ženy, krásnych, vzdelaných, zdravých, ktoré si nenašli partnera a žijú celý život sami. A príklad nemusíme ísť ďaleko, máme tu zasvetené osoby, ktoré sa vlastne rozhodli celý život zasvetiť službe blížnemu a Bohu. Čiže žiť čisto, aj keď teda by človek sa narodil s homosexuálnym vnímaním, alebo teda nejakým spôsobom, ale to už ako je iná téma, to nechcem to rozvíjať, už či prirodzené verejné prostredie a tak ďalej. Na to existuje cesta, ako žiť. Samozrejme, ako sú aj svedectvá, kedy bol aj uzdravený s homosexuálnym cítením človek, ktorý vlastne sa zriekol života s homosexuálnym párom a dokonca sa oženil, ale ok, to už odbieham. A ešte by som teda chcela povedať k tomu, že vlastne do tejto skupiny homosexuálov sa tu dostali transsexuáli, intersexuáli a bisexuáli. Kratučko ešte poviem definície, lebo neviem teda, možno máme rôzne vzdelanie, ako sa tu nachádzame. Bisexuál, toto asi určite rozumiete, je to vlastne človek, ktorý je schopný žiť sexuálne aj s mužom, aj so ženou. Čiže moja definícia bisexuality je, že je vlastne neprirodzené, amorálne a človeka zraňujúce správanie, alebo morálne nepriateľné. Čo sa týka intersexuality, je to vlastne urologická diagnóza, je to diferencia, alebo teda nesúlad medzi gonadálnym a genetickým pohlavím, ľudovo nazývané hermafroditizmus. To znamená, že ak sa muž s genetickou výbavou muža, alebo teda chlapček s genetickou výbavou muža, narodí aj s nejakými znakmi ženy, alebo opačne. Stávajú sa také prípady, že muž má napríklad aj zakrpatené vaječníky, alebo teda žena má prúšku, u dievčatka sa neskôr zistí, že má aj semeníky. To je proste intersexualita a to je urologická diagnóza. Transsexualizmus je psychiatrická diagnóza F64, ktorá sa vlastne prejavuje tým, že človek je nespokojný so svojím pohlavím. Stratégia ľudských práv v oblasti vzdelávania ďalej obsahuje tieto úlohy. Zabezpečiť, aby objektívne informácie ohľadom sexuálnej orientácie, rodovej identity a rodových prejavov boli súčasťou štátnych vzdelávacích programov a učebných osnov. Zvyšovať povedomie všetkých vzdelávajúcich vzdelávaných o problémoch, ktorým čelia LGBTI ľudia. Zabezpečiť, aby sa predmetná oblasť stala pravidelnou a prierezovou súčasťou vyučovacích hodín. Tu by som tiež teda chcela urobiť malú odbočku, že tam
bola predtým úloha, možno si všimli, že učitelia by mali byť vzdelávaní v homošikane a transšikane. Ja som prednášala aj učiteľom takto zblízka, kde sme mohli teda diskutovať interaktívne a oni hovorili, že ja keď mám v triede šikanu z akéhokoľvek dôvodu, tak ju riešim. Bez ohľadu na to, či to dieťa trpí, pretože má nadváhu, alebo má okuliare, alebo je z viacdetnej rodiny, veď deti si prechádzajú rôznymi aj utrpeniami a deti dokážu byť k sebe aj zle. Ste tu učiteľa, tak určite máte mnoho príkladov zo života a učiteľ to rieši bez ohľadu na to, aká motivácia šikany je. A tu sa vlastne akoby vyzdvihovala táto motivácia, tak ako vlastne v antidiskriminačnom zákone sa sprísňuje sankcia za nenávisť z dôvodu inej sexuálnej orientácie, tak aj tu ako by sa vlastne jedna motivácia vyvyšovala na druhú. Ďalšie úlohy. Zaradiť do pravidelného vzdelávania pedagogických zamestnancov tému ľudských práv LGBTI ľudí a rodovej identity. Vrátanie metodológie a metodík prístupu k otázkam o LGBTI ľuďoch v triedách. Do vzdelávacích programov a metodík o šikane zahrnúť problematiku homofóbie, homofóbnej a transfóbnej šikany. Podporí vytvorenie akreditovaných vzdelávacích programov zameraných na ľudské práva lezieb, gejov, bisexuálov, transsexuálov, intersexuálov. Uskutočniť hĺbkovú analýzu a revíziu prístupu Slovenskej republiky k plneniu medzinárodných dohovorov vo vzťahu k LGBTI ľuďom v oblasti vzdelávania. V prílohe výchova a vzdelávanie v stratégii ľudských práv sa nachádza odporúčanie výboru OSN vykorenenie tradičných stereotypov o rodových rolách v rodine. Už len ten termín vykorenenie teda určite registrujete, že hovorí za veľa a naozaj tu ide o dekonštrukciu o pohlavnej identity, o dekonštrukcie toho prírodzeného, o čom hovoril aj otec Robert. Rodové vzdelávanie, respektíve vzdelávanie v oblasti presadzovania rodovej rovnosti je neoddeliteľnou súčasťou výchovy a vzdelávania k ľudským právam. Ja som teda mnoho vecí vypustila pre krátkosť času, ale verím, že už z týchto ukážok ste pochopili, že tu pri rodovom vzdelávaní nejde o rovnosť mužov a žien. Ide naozaj o dekonštrukciu pohlavnej identity, o viaceré rodové identity, keďže všade doteraz bolo spomínané LGBTI. Všade tam, kde sa hovorí o výchove a vzdelávaní k ľudským právam, sa má chápať rodové vzdelávanie ako ich súčasť. Zaradiť rodovú rovnosť medzi hlavné časti vzdelávania do základnej legislatívy školských systémov ako cieľ, ktorý má byť dosiahnutý v kurikulách, školskej kultúre a vzdelávaní učiteľov. A aký je súčasný stav vzdelávania u nás? Už dnes máme 7 akreditovaných programov, ktoré majú nedôveryhodný obsah. Majú názov Sociálny dialóg, rodová rovnosť a partnerstvo v Európe a vo svete, rodová rovnosť, rodovo citlivá pedagogika, sexuálne násilie na deťoch, výchova k manželstvu a rodičovstvu v práci pedagogického zamestnanca, výchova k manželstvu a rodičovstvu a etike intimných vzťahov, rodovo citlivá výchova, nové trendy výchovy a vzdelávania v oblasti ľudských práv. Tieto všetky programy som si pozrela obsah, preto hovorím teda zodpovedne, že ide o nedôveryhodný obsah a že rizikový. Upozornila by som na tie červené témy výchova k manželstvu a rodičovstvu v práci pedagogického zamestnanca a v etike intimných vzťahov. Vy, čo ste učitelia, tak možno viete, že už v roku 1998 napísali manželia Lencovci učebné osnovy k prierezovej téme výchova k manželstvu a rodičovstvu. Sú to naozaj témy orientované na vzťahy od prvého ročníka, vzťahy súrodenecké, kamarátske, potom zaľúbenosť, láska a tak ďalej. Je to skutočne veľmi hlboko a hodnotovo orientovaný program, ale nie je to akreditovaný vzdelávací program, ale naozaj, keď uvidíte tú značku výchova k manželstvu a rodičovstvu, môžete jej dôverovať. Na webovej stránke Štátneho pedagogického ústavu sú tam vlastne učebné osnovy, metodiky, môžete s tým pracovať, ale nie je to povinné pre učiteľov. Žiaľ, učiteľia s tým môžu pracovať, ale nie je to povinné. Teraz boli akreditované vzdelávacie programy, ktoré akoby si požičali, a to hovorím veľmi jemne, značku tohto dôveryhodného a hodnotovo orientovaného programu, pridali k tomu túto koncovku v práci pedagogického zamestnanca alebo v etike intimných vzťahov a obsahujú toto: sexuálny kvíz, spoznávanie sa, sexuálne deviácie, sexuálne delikty, homosexualita, roli a rolové očakávania, seba uspokojovanie, rod a rodovo citlivá výchova, rodové stereotypy, sexualita a rodovosť, rodové stereotypy a ich prekonávanie a tak ďalej. A
teraz ten štátny vzdelávací program, ktorý som spomínala, ktorý visí už na webe Ministerstva školstva, to je ten pre materské školy a základné školy. Tam sa nachádza táto prierezová téma, ktorú som spomínala, že je hodnoverná od vencovcov, ale dostala sa do nej nová téma, do jej obsahu, je tam zavedená rodová rovnosť, ktorá tam doteraz nebola. Taktiež reálna ponuka vo vzdelávaní, nie je síce akreditovaný program, ale občianske združenie Iniciatíva Inakos vlastne podchytávajú študentov vysokých škôl, pedagogických fakult a teraz koncom novembra mali tréning v oblasti poskytovania objektívnych informácií o sexuálnej orientácii a rodovej identite a predchádzanie homofóbie na školách, namierenému proti teda hate crime a hate speech, to je vlastne ich odborná terminológia ako reč nenávisti, namierenému proti LGBT ľuďom. Taktiež dnes chodia, sú rôzne ponuky teda do škôl, poznám aj hodnotovo orientované, ktoré robí vlastne Fórum života, ProEdu, Federácia žien, ale chodia aj z Inštitútu pre ľudské práva, Spoločnosť pre plánované rodičovstvo, Spolok slovenských medikov, Občianske združenie Labyrint a tak ďalej. Taktiež súčasný stav vzdelávaní určite ste zachytili tzv. Obsor šladikár, ktorý bol tiež na tlak odbornej verejnosti aj Združenia katolíckych škôl Slovenska. Našťastie stiahnutý, možno ste zachytili. Tam sa opisovala rodina s 2 oteckami. Etická výchova, kde ste určite, ak ste učiteľe, tak viete, zachytili ste. Etická výchova pre 4. ročník mala úlohu, aby si dieťa predstavilo, že má iné pohlavie, ako sa cíti. Keď bol krátkodobo teraz minister Pellegrini, tak dal túto etickú výchovu stiahnuť. Ďalšia informácia na strednej škole, pre stredné pedagogické školy v predmete sociológia majú tému, jednu celú kapitolu venovanú teda rodine a tam je vlastne kapitola homosexuálni rodičia. Kúsok z toho by som vám prečítala. V niektorých krajinách sveta právny systém umožňuje oficiálne trvalý zväzok medzi homosexuálnymi mužmi alebo ženami, potom sú vymenované krajiny, kde už sú homosexuálne manželstvá, kde sú homosexuálne registrované partnerstvá a potom je to ďalej, že netolerancia voči tejto skupine ľudí pomaly ustupuje. V niektorých krajinách existujú možnosti zveriť dieťa do starostlivosti homosexuálnym párom. Prispievajú k tomu aj moderné techniky umelého oplodnenia. Toto sa dnes nachádza v učebnici sociológie na strednej pedagogickej škole. Čiže to je vlastne taká výzva do radov nás učiteľov, nás rodičov, ja som síce pedagóg študovaný, ale nepracujem v školstve ako v praxi, že nás rodičov, ale aj učiteľov, aby sme naozaj deťom vštepovali tie hodnoty od začiatku, od malička, pretože nevieme, kedy na to narazia. Okrem učebníc, to síce robím tiež odbočku, ale dostáva sa to do kinematografie. To je naozaj, že to je duchovný boj ako na najširšej úrovni, najširší záber. Ja som si všimla, že môj 5-ročný syn teda pozeral Toy Story a tam bol taký dialog, hračka Dobromila sa rozpráva s hračkou Woody a tá Dobromila sa pýta toho Woodyho, že ty si Woody a si s tým v pohode? Vieš o tom, že teraz si to už môžeš dať zmeniť, napríklad. Alebo Doba ľadová, myslím 3, toto bolo tiež myslím Toy Story 3, Doba ľadová 3, tam je tiež taká scéna, že vyletí motýl a Buck, ten je ďalšia rozprávka, Beatles povie, že poznal som ho ešte ako kuklu, myslel si, že je žena, napríklad. Hej. Alebo Disney Channel, neviem teda, či máte také deti v dospievajúcom veku, moja dcera 6-tačka teda už si to niekedy zapne, našťastie vďaka Bohu vie to už odlišiť. Disney Channel, veľmi obľúbený seriál Good Luck Charlie. Tam to je taký sitcom pre mladých, pre mládež a vtip stojí na tom, že jedno dieťa má 2 mamy. Že vlastne sa rozprávajú manželia, že jej mama sa volá Susan, nie jej mama sa volá, neviem, Alena alebo ako, a že prídu a teda zistia, že aha, však ona má 2 mamy. Čiže naozaj je taká proste výzva do našich radov, že musíme byť ostražití. A ešte sa vrátim k tej našej referendovej otázke, krátko, iba 2 slajdmi. Prečo hovoríme o eutanázii? Ja som sa vlastne na to tiež pýtala tvorcov otázky a povedali mi kvôli trendom. A žiaľ, tie trendy už sa dostávajú aj k nám. Určite ste zachytili, že Belgicko už povolilo eutanáziu detí. To je tiež článok z Pravdy slovenskej. Belgicko prekročilo hranicu. Deťom dáva voľbu zomrieť.
U nás na Slovensku v auguste 2014 strana SAS sa pokúsila o otvorenie diskusie o eutanázii. Ako povedala poslankyňa Jana Kišová, do roka, to bolo v auguste 2014, chce strana SAS pripraviť aj legislatívny návrh o eutanázii. A zhodou okolností na Pravde v rubrike Trendové témy bol koncom decembra alebo v polovičke decembra článok o eutanázii. Konkrétny príklad je tam meno pána Ľudovita Hargaša, 76 rokov z Trenčína. A píše sa tam, že teda v niektorých krajinách už zákony teda umožňujú eutanáziu, nie však na Slovensku. Cítite ten negatívny tón. Ľudovít Hargaš z Trenčína už nemá veľa fyzických síl, ale všetky využíva na to, aby dosiahol povolenie na eutanáziu. Je právnik a tvrdí, že si chce len uplatniť základné ľudské práva zakotvené v ústave. A čo môžeme urobiť, aby sme ochránili naše deti? Sledovanie legislatívy, naozaj sa informovať, písanie mailov, listov poslancom, pripomienkovanie zákonov, voľby. Gabriele Kudy vo svojej knihe Globálna sexuálna revolúcia, ale aj prax Európskej únie nám vlastne hovorí, že tam, kde je pri moci ľavicová strana, liberálna alebo zelená, tam má rodová ideológia zelenú. Takže buďme rozumní vo voľbách. Výchova a vzdelávanie v hodnotovo orientovaných programoch, ja mám na mysli samozrejme hlavne cirkevné školy, tam stále cítim zatiaľ takúto istotu, že tam naše deti sú ochránené, ale cirkevných škôl je len 5%. Takže naozaj ako dostávať tie hodnotovo orientované programy do všetkých škôl. Informovanosť rodičov o programoch, to je tiež veľmi dôležité, lebo hovorím, chodia aj s neakreditovanými programami do škôl. Tam je tiež taká dôležitá teda výzva pre učiteľov, že ak príde takáto ponuka, aby učiteľ neodchádzal z triedy, lebo väčšinou máme takú skúsenosť, že ak prídu z fóra života alebo z proedu, nie je problém, môže učiteľ ostať v triede. Ak prídu z Inštitútu pre ľudské práva, zo spolku slovenských medikov, vyzývajú, že učiteľ si môže urobiť voľno na hodinku, dve. A už mali sme také svedectvo na jednej prednáške, som mala, kde učiteľka povedala, že odišla z triedy a nechala si otvorené dvere do kabinetu a do triedy a počula, ako na tejto prednáške po pár minútach najprv viedli k feminizmu v zmysle nenávisť k mužom a potom povedali, že no tak ako na vás pozerať, tak vo vašej triede je minimálne 8 homosexuálov. Čo môžeme robiť? Verejné zhromaždenia, nezabudnite 20. september 2015 Bratislava, pochod za život. Byť ostražitý a navzájom sa informovať. Dnes je to teda rýchlo možné, tak myslím si, že je dôležité šíriť navzájom medzi sebou informácie. Ospravedlňujem sa, ak tu máme medzi nami aj neveriacich priateľov, ale my čo vieme a chceme sa modliť, je veľmi dôležitá modlitba a post. A potom teda ďalšia vec, čo môžeme urobiť, aby sme ochránili naše deti, 7. februára 3-krát odpovedať áno. A prečo referendum? Lebo ešte môžeme. Mňa táto odpoveď teda dosť zasiahla, pretože tiež na jednej prednáške som mala takú pani, ktorá vydala svedectvo, že má manžela z Islandu a chodievajú na Island raz za pár rokov a nevedeli, že sa u nich pomenili zákony tak, že už nesmú používať tú hate speech v úvodzovkách proti ľuďom s homosexuálnym cítením a on bol novinár, napísal nejaký článok do novín a mal z toho súd. Takže preto referendum, lebo možno za pár rokov sa už nebudeme môcť slobodne vyjadriť o tejto téme. A taktiež, aby nás to prebudilo. A prečo sa zúčastniť? Dôvodov už bolo povedaných veľa, ja si dovolím ešte trošku. Pretože jedine manželstvo je základom pre zdravú rodinu. Pretože rodina je tým najlepším prostredím pre výchovu detí. Preto, aby sme deti ochránili pred nezdravým prostredím, ktorom by mohli alebo mali byť vychovávané, formované. Preto, aby sa deti dozvedeli pravdu o sexualite ako o dare pre manželov. Preto, aby bol život chránený od počatia po prírodzenú smrť. Aby človek človeku nemohol siahnuť na život ani pod zámienkou ľudských práv. Ďakujem vám za pozornosť. Raz, dva. Ďakujem veľmi pekne našim priateľom, že prišli medzi nás a teda poskytli nám bohaté množstvo rôznorodých informácií. A keďže toto by mala byť diskusia, ja osobne si dovolím povedať, že toto je môj prvý diskusný nejaký krúžok debatný.
Takže som rád, že sme našli odozvu a ak môžem poprosiť ešte pozrieť, či náhodou tam nie sú nejaké otázky, ale už tu máme niekoľko, možno 10-15 otázok, na ktoré chceme dať odpoveď, lebo vy sa pýtate, my odpovedáme. Dobre, skúsime, otec Robert, nech sa páči, máš tu nejaký príspevok? Takže je tu otázka, a čo registrované partnerstva? Som za rodinu, no zároveň nechcem nikoho obmedzovať. Aj homosexuál má predsa svoju slobodnú vôľu. My vieme, že v tej petícii, ktorú ste aj mnohí z vás podpísali, bola aj tá štvrtá otázka, ktorú však ústavný súd neuznal ako ústavnú. Otázka registrovaných partnerstiev. Pre mňa vystáva otázka, a čo by riešili registrované partnerstva? Pretože ak sa má riešiť to, že ten môj partner, aby mal právo napríklad nazrieť do zdravotnej dokumentácie alebo právo dediť, iste toto, ja nie som právnik, bola by to možno otázka ešte na nejakých právnikov, kto môžete ma doplniť potom, ale toto nie je problém. Ale ak sa má registrovanými partnerstvami schváliť spôsob života, a teda sexuálny spôsob života týchto ľudí, proti tomu musíme byť. Prečo? Pretože áno, aj homosexuál má svoju slobodnú vôľu. Každý z nás ju máme. Ale práve slobodu sme dostali na to, aby táto sloboda bola rozvíjaná, aby sme sa rozhodovali na základe pravdy. Sloboda má zmysel len vtedy, ak existuje pravda, o ktorej sa človek môže rozhodnúť. A spôsob spolužitia dvoch mužov alebo dvoch žien, rovnako ako spôsob, teraz rozprávam aj z pozície kňaza, nielen človeka, myslím, teda z pozície viery, aj spôsob spolužitia vieme dvoch mladých ľudí, ktorí spolu žijú a nie sú manželmi, a sú muž a žena, tiež nie je správny. Prečo? Pretože človek dostal svoje telo nie na to, aby to telo sa pre ňo stalo prostriedkom iba rozkoše a iba prejavu nejakej citovej lásky. Ale telo sme dostali na to, aby sa darovalo v plnom spoločenstve lásky. A plné darovanie telesné je možné len vtedy, ak skutočne sa osoba rozhodne najprv darovať na celý život. Pretože ja som moje telo. Ja nielen, že mám telo. A nie je jedno, čo so svojím telom človek urobí. Nie je jedno, čo so svojím telom robia dvaja muži, dve ženy. Nie je jedno, čo so svojím telom robia dvaja manželia so svojimi telom. A preto aj ľudská sexualita má isté zákony, ktoré do nej vpísal. Ak sú tu neveriaci, ktoré sú vpísané samotnou prirodzenosťou. A teda sexualita je daná na to, aby vytvorila hlboké spoločenstvo lásky medzi dvoma ľuďmi, mužom a ženou. Znova, aby vytvorila hlbokú jednotu na základe podstatnej rozdielnosti. Takže áno, aj homosexuál má svoju slobodnú vôľu, ale má ju používať v pravde a v skutočnej, v takej pravde, ktorá bude ho rozvíjať ako človeka. Takže to by som tejto otázky. Ďakujem veľmi pekne. Pokúsime sa zodpovedať všetky otázky, takže dlho nerozprávam. Marek? Ešte možno na doplnenie Roberta. Čo sa týka registrovaných partnerstiev, tak áno, ústavný súd vylúčil túto otázku, ale nie kvôli tomu, že by bola nejakým spôsobom protiústavná, ale kvôli tomu, že podľa názoru ústavného súdu bola ťažko pochopiteľná, bola zmätočná. Čiže to je jedna vec. A ešte dve poznámky. Čo sa týka registrovaných partnerstiev, v podstate ja by som tiež nemal problém s registrovanými partnerstvami. Ale kto z vás zaručí, že nebude pokračovať ten nátlak
aby sa cez ako ďalší krok tzv. Nediskriminácie neredefinovalo manželstvo. Jednoducho skúsenosť, ktorú máme, keď pozeráme na zahraničie, je taká, že registrované partnerstvo je len prvý krok k tomu, aby boli zavedené manželstvá homosexuálne. Takto to prebehlo v podstate v každej krajine, kde už teraz majú manželstvo. Čiže toto je prvá vec. A druhá vec je, cez inštitút registrovaného partnerstva je takisto možné, že do krajiny bude zavedená možnosť adoptovať deti dvom homosexuálom. Tak napríklad, ako sa to stalo v Rakúsku. Pretože tam Európsky súd povedal na základe jedného rozhodnutia, že keďže Rakúsko má registrované partnerstvá, ktoré majú nejaké práva a tie registrované partnerstvá môžu uzavrieť aj muž a žena a aj napríklad dvaja muži, ale muž a žena mohli adoptovať dieťa, ale dvaja muži nemohli, ale ústavný súd rozhodol, toto je diskriminácia. Ak už raz máte registrované partnerstva, musíte umožniť aj adopciu. Čiže Rakúšania boli proti adopcii, vôbec nemali k tomu prispôsobenú legislatívu a aj tak tam cez registrované partnerstvá bola zavedená. Dobre, ale ja teraz odpoviem na otázky, ktoré prišli tu ku mne. Vylúčuje toto referendum adopciu do rodiny, kde je len otec, len matka alebo dvaja muži či dve ženy, aj keď len v príbuzenskom vzťahu? Takže osvojiteľom podľa súčasnej legislatívy môže byť len fyzická osoba, ktorá má spôsobilosť na právne úkony a potom sú tu nejaké podmienky. A osvojiť maloleté dieťa môžu manželia a jednotlivec. Čiže jednoduchá odpoveď nevylúčuje to. Aj dnes je možné, že osvojiteľom sa stane jednotlivec. Napríklad, častokrát sú to príbuzní, detko, babka, strýko. Čiže je to možné a ako som spomínal a počiarkujem, referendum a odpoveď áno znamená nezmeniť súčasný stav. A dnes je možné napríklad adoptovať dieťa jednotlivcovi. Tu nás sa vlastne skúma sa áno, kto môže byť osvojiteľom, tu sú nejaké odrážky, spôsobom svojho života a života osôb, ktoré sa žijú v domácnosti, zaručuje, že osvojenie bude v záujme maloletého dieťaťa. Čiže to už je na posúdení toho pracovníka, ktorý pracuje s týmto prípadom a on vlastne má tú kompetenciu zvážiť, že čo je v záujme dieťaťa. Hej. Teoreticky áno. Hej. Ako redefinovali rodinu Francúzi napríklad? No, redefinovali manželstvo. Tiež vlastne využili kvázi princíp akože nediskriminácie, že manželstvo môžu uzavrieť teda dve dospelé osoby a môžu byť akéhokoľvek pohlavia. A Francúzi to presadili napriek miliónovým demonštráciám proti tomuto zákonu. Tam si vláda postavila hlavu, že aj proti protestom my tento zákon jednoducho príjmeme. Dobrá otázka, či vláda môže konať v rozpore s voľou občanov? No, môže. Ak má na svojej strane médiá, ktoré nepustia niektoré informácie vonku. No, áno, o tom vieme, ale tieto informácie prešli len... Na to je jednoduchá odpoveď. Tu Renátka hovorila o dôležitosti volieb. Ľudia až po pol roku zistili, že jednoducho ich vláda ide schváliť niečo, s tým mnohí, ktorí volili nejakú stranu, nesúhlasia, ale už bolo neskôr. Tam treba myslieť dopredu.
Čiže vláda jednoducho má kompetenciu, samozrejme má väčšinu v parlamente presadiť čokoľvek. Ďakujem, takže to je otázka. Existujú na Slovensku aktuálne legislatívne normy, respektíve snahy o zmeny, ktoré by ohrozovali veci, o ktoré v referende hlasujeme, ak áno, aké? V podstate jedna taká, ktoré som sa dosť teraz venovala, je tá stratégia ľudských práv. Je to síce nelegislatívna norma, táto stratégia, ale tá stratégia v sebe obsahuje takúto definíciu, že je rámcovým dokumentom pre tvorbu budúcich verejných politík. To znamená, že ak sa táto stratégia schváli, Bože chraň, tak z toho sa budú odvíjať uznesenia vlády a potom podľa toho sa budú tvoriť zákony. A čo sa týka ako už aktuálnych, napríklad antidiskriminačný zákon, ako som spomenula, ten bol novelizovaný, myslím, na jar 2013, kde sa teda nejak sprísnila sadzba pre tú nenávisť budú sexuálnej orientácie. Potom tiež štátny vzdelávací program, ktorý sa teraz chystá, spomínala som nejaké témy, ale teraz ešte môžem spomenúť v etike a v umení a kultúre, v 2 predmetoch. Tam sa zavádza rodová výchova, rodová rovnosť, rodové citlivovanie, rod v umení a tak ďalej, tieto témy. A ešte k tej stratégii by som chcela povedať takú dôležitú vec, že tam vlastne ona sa, hovorím, asi viac ako ročný proces to bol. A naposledy vlastne v auguste až v septembri boli tzv. Expertné rokovania. Už po 2 pripomienkových a rozporových konaniach boli expertné rokovania, proste taký nejaký nový inštitút pri tom vyjednávaní o dokumente a tam sa snažili aspoň trošku, teda nám ísť ústretí, hovorím, že naozaj iba trošku, v tej druhej strane asi viac. Proste všetci sme čakali na tú finálnu verziu po expertných rokovaniach. Skončili v septembri, čakali sme tú verziu v septembri, v oktobri, novembri neprišla. 1. decembra prišla na rokovanie Rady vlády a tam zrazu bola zakomponovaná nová úloha, o ktorej nebolo ani zmienky, úloha 5.3 a tá znie, nebudem citovať, ale parafrazovať, lebo nemám to teraz pred sebou, ale má takýto obsah. Pripraviť právne prostredie pre rovnaké práva a ochranu osôb, ktoré žijú v partnerskom zväzku bez uzavretia manželstva. Takže toto je vážne ohrozenie tejto stratégie ľudských práv. A preto má teda zmysel referendum, aj keď už sme vďaka Bohu teda čiastočne chránení vlastne ústavou. Ja by som najprv ako laik povedala, že táto úloha v tej stratégii je protiústavná, ale v podstate ona je tak naformulovaná, nechcem povedať, že múdro, lebo to nie je múdre, ale keď to počúvate, tak vlastne nie je to protiústavné, lebo teda v ústave je, že manželstvo je jedinečným zväzkom muža a ženy. Slovenská republika manželstvo všestranne chráni. To je ústava, čo je úžasné. Ale tá úloha v stratégii je dosiahnuť rovnaké práva a ochranu osôb, ktoré žijú v partnerskom zväzku bez uzavretia manželstva. Čiže nie idú proti manželstvu, iba povyšujú partnerský zväzok na manželstvo. To je stratégia ľudských práv. Potom sú tu otázky dve v podstate súvisiace s rodovou rovnosťou. Je tu, že ako ovplyvní toto referendum stratégiu rodovej rovnosti na Slovensku. Oni budú stále skúšať, ako to zastaviť. A potom, čo má rodová rovnosť spoločné so ženskou emancipáciou. Člen strany TIP ma totiž presvedčal, že v gender ide o rovnoprávnosť muža a ženy. Stratégia rodovej rovnosti je žiaľ schválená. Stratégia rodovej rovnosti nie je nový dokument, ten teda stále fungoval, len sa to niekedy dávnejšie volalo ináč, rovnosti mužov a žien. Dnes je to stratégia rodovej rovnosti a je schválená so všetkými tými, možno aj pozitívnymi, ale aj riskantnými úlohami. A ide o to, že teda, kto tu píšete, neviem, na koho sa mám obraciať, ale že v genderi ide o rovnosť mužov a žien. Žiaľ nejde. A ja som tomu dlho chcela veriť. Veď som teda vo výbore pre rodovú rovnosť a častokrát mám sama pochybnosti, či má zmysel tam pôsobiť. Pretože sme tam v ťažkej menšine, proste sme tam v pomere asi 2:40 alebo 3:60, celkové má 65 členov výboru a chodíva tam asi 40 ľudí, čiže tak reálne sme asi 2:40. Nič nepresadíme, dokonca nás nechcú ani počúvať, keď máme pripomienky alebo keď chceme o niečom informovať. Len nám povedia, aby sme to písomne poslali, alebo keď sa hlasovalo o potratovej tabletke a ja som teda čítala prezentáciu, som ich chcela informovať o rizikách potratovej tabletky, tak ma vytlieskávali a vysmievali, aby som bola ticho. Ja si vždycky poviem, že keď sa to dotkne čo je len jednej duše, tak to má zmysel, ale ten výbor pre rodovú rovnosť naozaj už dnes teda
už dnes, ja som tam vlastne 4. rok, odkedy som tam, tak vlastne stále mám pocit, že sa malo venuje ženám a matkám naozaj skutočnej rovnoprávnosti. Robili si sa teraz tú kampaň, čo sa týka mzdy, to si určite zachytili, že ženy zarábajú 20% menej. Ja som však aj v tom rozporovom konaní poukazovala na to, že matky zarábajú o 31% menej a to sa nikde nespomína. Akože ten rozdiel medzi mužom a ženou je 20%, ale medzi matkou a otcom je 31%. A to jak v Európe, tak v Amerike. A priznala mi to teda riaditeľka odboru rodovej rovnosti, že je to tak. A ešte teda k tomu genderu, že nejde o rovnoprávnosť mužov a žien. Ono možno na začiatku, ale 100 rokov dozadu myslím teda, alebo závisí aj od motivácie. Niekedy naozaj na začiatku išlo, že bolo aj katolické feministické hnutie, ktoré vlastne dosiahlo to, že ženy získali volebné právo. Ale potom sa to prelínalo s rôznymi, už aj za osvietenstva, ale potom marxizmus, internacionál, mimochodom obsahuje vetu, rozboríme sveta starý základ, komunizmus, sexuálna revolúcia v 60. rokoch. V 68. roku prvý vlastne pochod gejov v Amerike, čiže postupne to išlo v 95. roku Pekingská ženská konferencia, tam sa zaviedol termín rod, údajne preto, že vraj ženy z tretieho sveta, teda z Afriky, mali problém s termínom ako anglickým, že pohlavie je sex, tak sa zaviedol akože jemnejší termín gender, že vraj teda, to bol pôvodný zámer. Dnes ale sa to dostalo naozaj do tej roviny, že gender sa myslí vlastne viaceré rodové identity. Veď Nemecko už má vlastne 3 rody, však to asi viete. Vo februári 2012 Etická rada Nemecka, to je orgán pri vláde nemeckej, ktorý pôsobí, prijal také uznesenie, v ktorom píše, že by bolo vhodné zaviesť okrem ženského a mužského rodu ešte nejaký iný, aby ľudia s poruchami sexuality nemali problém zadefinovať sa v dotazníkoch osobných a tak ďalej. To v roku 2012 vo februári prijali a v oktobri 2013 som si už prečítala na našich správach, že Nemecko je prvou krajinou v Európe, ktoré zaviedlo tretí rod. A ešte teda k tej rodovej identite vám poviem tiež také svedectvo. Keď sme mali rozporové konanie k stratégii rodovej rovnosti, teda to bolo najprv pripomienkové konanie, to sú písomné pripomienky, potom rozporové znamená, že nás pozvú na rokovanie. A na tom rozborovom konaní v podstate takmer nič nebolo akceptované a za tým nasledovalo rokovanie predsedu konferencie biskupov Slovenska s ministrom. A pána ministra teda sprevádza riaditeľka odboru rodovej rovnosti a otca arcibiskupa ja. A tam teda pán minister nám dal ešte priestor, že ešte 4 dní môžeme rokovať, ako ja s pani riaditeľkou odboru, a teda snažiť sa ešte okresať tie hrany. S tým, že teda oni niečo ustúpia a tak my čo? Čo nám neustúpia, tak to sme vlastne akože ustúpili. S tým, že samozrejme, že bolo jasné, že sa nedohodneme na všetkom, ale bola tam ešte snaha niečo okresať. Hlavne také veci, aby ste vedeli, že napríklad je tam, bolo tam, že každej žene má byť zabezpečený autonómny prístup k sexuálnemu reprodukčnému zdraviu, vrátanie antikoncepcie, interrupcie a sterilizácie. Potom zavedenie pravidel pri uplatňovaní výhrady vo svedomí. Toto všetko boli vážne pripomienky, s ktorými sme teda mali problém, čo boli pre nás neakceptovateľné. A v definícii rodu tam bolo napísané na konci, že rod je chápaný ako rodová identita. A ja som to povedala ešte na rozporovom konaní riaditeľke odboru rodovej rovnosti, že táto veta vo mne vyvoláva veľkú nedôveru a že teda trvám na tom, aby tam táto veta nebola, že rod je chápaný ako rodová identita. Ja som povedala, pretože táto veta otvára dvere niekam úplne inám. A pani riaditeľka mi povedala, tie dvere tam už nie sú. Takže rod nie je, gender není, žiaľ o rovnosti mužov a žien dnes. A potom teda, keď sme ešte sa vrátim k tomuto myšlienku, čo som chcela dopovedať, keď sme akože tie pripomienky tak nejak licitovali, tie ponuky písomne ešte potom stretnutí, tie 4 dní asi, tak som trvala na tom, aby do tej definície rodu bolo zapracované, že rod je založený na biologickej sexuálnej identite mužskej či ženskej. A bolo mi napísané, že táto veta je nezapracovateľná, že sexuálna identita neexistuje. Takže to je naozaj rozvrat toho najprirodzenejšieho a dekonštrukcia pohlavnej identity. Toľko k rodovej rovnosti. A ešte jedna je tu otázka. Zabezpečí referendum aj ochranu v rámci vzdelávania na Slovensku? Ak nie, čo s tým? Homosexualita je široko rozvinutá, zdravé vzdelávanie nie. Veľmi dobrá, veľmi múdra, veľmi zorientovaná otázka. Referendum
nerieši vzdelávanie tak, ako chápete, tú otázku veľmi správne, ale ide práve o to, aby rodičia alebo deti mali možnosť odmietnúť to vzdelávanie týkajúce sa sexuálneho správania, respektíve hodnotovo orientovaných tém, ako je eutanázia a tak ďalej. Neviem, snáď to. Ešte tu mám jednu otázočku. Takže ešte jedno tu je, pokúsme sa prosím vyťahnuť čerta za uši von, nech sa neskrýva, o čo mu ide. Vraj Boh povedal prvým ľuďom, že pokiaľ spravia chybný krok, zomrú a budú vyhnaní z raja. Aké dôsledky nám hrozia, keď sa podvolíme predkladaným návrhom gender zákona v prirodzenej a nadprirodzenej rovine. Myslím, že tých dôsledkov v tej prirodzenej rovine tu bolo teraz povedané dosť, čo hrozí aj v tej prirodzenej rovine. Jednoducho, keď sa dekonštruuje človek a človek sa nestotožní so svojím vlastným telom, že sa nepríjme, muž nepríjme seba ako muža, žena ako ženu a uzatvoria nejaký zväzok, potom vieme, že homosexuálne žijúci ľudia je medzi nimi strašne veľká promiskuita a striedanie životných partnerov, čo potom má vplyv na psychiku človeka, na sexuálne úrovni, na celú spoločnosť, konec koncov. Potom, ak by sa deti dali vychovávať znova týmto partnerom, to dieťa sa nedokáže identifikovať s rolou muža, s rolou ženy na základe nerozdielnosti pohlaví, a teda sú tu dôsledky na vplyv detí a celej potom znova generácie spoločnosti ako takej. Rôzne sexuálne deviácie, tá doba je dnes nastavená na to presexualizovanie, o čo ide aj tej gender ideológii, v podstate ide o presexualizovanie celej spoločnosti a to má začať už od materských škôl, postupujú vyššie cez základné a stredné školy, aby sa láska v úvodzovkách mohla žiť bez akýchkoľvek noriem. Lenže my vieme, čo sexualita, nesprávne žitá sexualita robí s človekom, že robí z neho skutočného otroka a človek nenachádza zmysel, pretože jednoducho je zotročený vlastným telom a nemá, ako keby strácal slobodu nad sebou samým. A potom môžu prísť rôzne znásilnenia a tak ďalej. Tých dôvodov je strašne veľa a potom v tej nadprirodzenej rovine pre nás veriacich je manželstvo a rodina obrazom samotného Boha. Pretože tak ako Boh je spoločenstvom troch milujúcich sa osôb, ktoré v podstatnej rozdielnosti, kde otec nie je synom a syn nie je otcom, a zároveň Duch Svätý nie je otcom a synom, je tam podstatná rozdielnosť, práve tvoria hlbokú jednotu a to, čo ich zjednocuje, je láska. Obrazom Najsvätejšej Trojice je práve manželstvo a rodina. A teda dekonštrukcia manželstva a rodiny znamená stratiť vlastne aj samotného Boha, prítomnosť Boha na tejto zemi, vnímanie Boha. Svätý otec Benedikt hovoril, že medzi krízou manželstva krízou viery existuje evidentná súvislosť. Jednoducho, ak sa pošľape manželstvo, máme problém vnímať, kým je vlastne Boh a kto je Boh. A ak odstraníme Boha, ak odstraníme tú pravdu, tak zároveň máme problém skutočne chápať skutočne samých seba. Kým sme ako ľudia a kým je rodina, kým je manželstvo vo svojej podstate. Takže asi toto je na tej nadprirodzenej rovine tu na tejto zemi. Ďakujem veľmi pekne aj za túto odpoveď na otázočku. Ak máte nejaké otázky ešte vy sami, tak nemusíte odchádzať, lebo teraz to chvíľočku ukončíme a naši hostia zídu dole a môžete sa opýtať aj medzi štyroma očami alebo aj viacej. Ja mám tu ešte dve otázky, na ktoré sa pokúsim viac odpovedať. Na základe čoho si myslíte a v letáku uvádzate, že mocní sveta majú záujem znižiť populáciu a čo by to prinieslo, ak by to bola pravda? My nič v letáku neuvádzame. My sme prevzali niektoré naozaj materiály, ktoré
pripravujú aktivisti za ľudské práva, dá sa povedať. A nech vám slúžia na to, aby ste sa o týchto veciach rozprávali. Možno by som tu odkázal na knihu Gabriele Kuby Sexuálna revolúcia, kde nájdete odpoveď na túto otázku. Máme tu málo účastníkov. Čo realizujete a podnikáte v zmysle zaistenia čo najvyššej účasti na referende? Mňa osobne už mailová agitácia otravuje napriek tomu, že som za. Ako navrhujem kostol, kňazi, TV, noviny. Tu tiež poskytnem jednu odpoveď. Ja som veľmi vďačný, že ste prišli. A čo môžete urobiť vy? Čiže ísť s tým, čo ste počuli tu, do svojich rodín, do svojich spoločenstiev, rozprávať o tom. Rozprávať to mladým ľuďom, rozprávať to rodinám a šíriť túto možno povzbudenie k účasti vo svojom okolí, kde ste, lebo len tak môžeme dosiahnuť naozaj to nadpolovičné percento. Ďalej by som chcel povedať, čo môžete. Môžete podporiť priamo Alianciu za rodinu, ktorá na svojej webovej stránke ponúka túto službu alebo tento priestor, či už ako dobrovoľník, alebo môžete prispieť finančne. Totižto veľa akcií sa financuje naozaj z takejto podpory a môžete naozaj si zakúpiť nejaké predmety, môžete ich šíriť, propagovať. Možno aj tak, ako je to tu teraz. Že toto nie je akcia, ktorá je pripravená Alianciou, toto je súkromná alebo teda školská akcia, ak to chceme takto počuť, ktorá je urobená, lebo cítili takúto potrebu. A môžete, napríklad v školách ja odporúčam, alebo aj s kolegami sme sa rozprávali, že ideálny priestor je priestor na diskusiu v malých skupinkách, čiže v triedách, nie takéto nejaké veľké podujatia a podobne. Ja chcem sa prepáč, keď môžem iba doplniť možno to, koho osloviť všetkého. Skúste možno sa zamerať na 4 okruhy ľudí, ktorí máte. A to je vaša najbližšia rodina, vaši susedia, vaši známi, priatelia a kolegovia v práci. A oni nech to šíria znova. Po tých 4 okruhoch a sa vytvorí istá sieť, kde skutočne ak sme tu aj veriaci, je to aj našou úlohou hlásať skutočne v tej láske a v pravde a pripravovať cestu láske, pripravovať cestu Bohu v tomto svete. Byť hlásateľmi tej radostnej zvesti a my sa nedostaneme všade, ale cez vás sa môžeme dostať skutočne, alebo Boh cez nás sa môže dostať aj tam, kam ani možno teraz ani netušíme. Takže tej kreativite sa medze nekladú tiež. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste si našli čas. Tieto 2 hodiny ste strávili a verím, že naplnili očakávania, čo týka tém a že teda prišli medzi nás Robert Neupaver,